Markus Suchý po zápase v Prešove, sú čo tradičné zhodnotenie dnešného zápasu? Tak myslím si, že trošku ťažší rozbeh po tej pauze, aj keď nebola až taká dlhá, ale myslím, že na obidvoch stranách to bolo trošku cítiť. Ale postupom času sme sa, myslím, že do toho dostávali a tá tretia tretina už sme si to postražili a vezieme stadiaľ 3 body, čiže musím to hodnotiť pozitívne. Bolo cítiť v nožkách tie prvé minúty zápasu, tie Vianoce, ten šalát, tú rybu? Ako vravím, možno trošku áno, ale proste nenechali sme sa tým nejak rozhodiť, išli sme si za svojím a som rád, že to gradovalo a dúfam, že to bude tak gradovať aj v ďalšom zápase. Už pozajtra hráme v Košiciach, ako sa na nich pripravíme? Pozrieme si video, oddychneme, zajtra máme tréning, čiže spravíme všetko preto, že by sme boli čo najlepšie pripravení. Aj celkom dosť fanúšikov sa tu dnes prišlo na vás pozrieť, máš nejaký odkaz pre nich? Tak jedno veľké ďakujem, bolo to pekné, určite sa aj nám hrá lepšie, čiže ďakujeme a dúfam, že sa v takom počte vidíme aj v Košiciach.